Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Volám sa Ondrej Macko a prinášam vám zaujímavé videá. Aj toto video bude veľmi zaujímavé. Budeme sa venovať elektrickým nabíjačkám. Konkrétne elektrické nabíjačky H-Volt. Určite ste si všimli, ako veľmi rýchlo sa vypredala štátna podpora pre elektrické autá a to znamená, že pre Slovákov je toto veľmi zaujímavá téma. Ako ale zriadiť tých nabíjačiek dostatočne veľa a pritom minúť čo najmenej peňazí? To je presne otázka, ktorú riešime v tomto videu a odpoveď je nabíjačky H-Volt. Sú to nabíjačky AC s regulovaným výkonom od 0 do 22 kW a pán Zuštiak nám povie o nich úplne všetko. Takže v tomto prípade náš nový produkt sa volá H-Volt. Je to nejaký produkt, ktorý sme posadili do nejakej oblasti elektronabíjania vozidiel. Hlavná tak nejaká výzva, ktorá ku nám prišla od nejakých zákazníkov, bola vytvoriť nabíjačku, ktorá by dokázala nabíjať elektroauta, ale bez toho, aby majiteľom, ktorí si ju osadia, nejak navýšila počiatočné náklady na vybudovanie nejakej novej prípojky, prípadne nejaké mesačné náklady na zvýšenie rezervovanej kapacity, ktorú by si museli platiť. Hej. Ten celý ako keby nabíjací systém sa skladá z takých troch častí. Jedna časť je priamo tá nabíjačka, čiže vidíme, že máme tu nabíjačku, nejaký ten charging station, ktorý tu je a tento obsahuje dva vývody. Pre jedno a pre druhé auto. Oba tieto vývody sú s maximálnym výkonom do 22 kW, čiže na troch fázach 32 A. A týchto vývodov tu máme 4. Čiže v dvoch nabíjačkách vždy po dva vývody, dokopy 4x22 kW, ktoré to dokáže potiahnuť. To znamená, niečo musí byť asi pod nami? Tak a pod nami teda je nejaký rozvádzač, ktorý ako keby tieto nabíjačky napája. V tomto prípade ide ku každej nabíjačke samostatný kábel, ktorý túto nabíjačku napája, ale je možnosť tieto nabíjačky vlastne pripojiť aj na ako keby jeden spoločný kábel, ktorým by boli odpichnuté viaceré nabíjačky. V tom rozvádzači je aj nejaká centrálna jednotka, ktorá následne komunikuje s týmito nabíjačkami a táto centrálna jednotka komunikuje aj s elektromerom, ktorý meria aktuálny výkon alebo príkon tejto budovy a na základe tohto tá centrálna jednotka hovorí týmto nabíjačkám, koľko ako keby maximálne môžu pustiť do tých automobilov, aby sa nepresiahla nejaká tá rezervovaná kapacita. Rozumiem. To znamená, že inštalácia tejto nabíjačky neobmedzila nejakú budovu tu alebo niekoho iného, on dáva presne toľko, koľko môže. Koľko môže maximálne. Takéto veľké budovy majú nevýhodu v tom, že síce tu tá rezervovaná kapacita je stanovená na nejakých 500 kW, ale v bežnej prevádzke tá budova má maximálny odber niekde okolo 200. Čiže je tam akože dosť veľká voľná kapacita, ktorá môže slúžiť pre nabíjanie týchto elektroaut, ale presne sú špičky, kedy ráno začne budova kúriť alebo cez deň chladiť, kedy tá budova sama o sebe zožere týchto 500 kW a tieto nabíjačky by následne urobili prekročenie na nejakej zaplatenej rezervovanej kapacite a to by spôsobilo vysoké pokuty, ktoré by musel majiteľ budovy zaplatiť. Ale je to za tým ešte aj nejaký IT systém, predpokladám. To je dole vlastne v tej centrálnej jednotke, čiže tento systém vie pracovať úplne offlineovým režimom. Nie je tu potrebný žiadna cloudová služba, žiadne nejaké vzdialené servery a podobne. Všetko, celý ten systém funguje na tej centrálnej jednotke. Centrálna jednotka má vlastný web server, na ktorý sa dá pripojiť. Cez tento web server následne môže majiteľ budovy si nastavovať všetky potrebné dáta o aktuálnej rezervovanej kapacite, keďže on si tú rezervovanú kapacitu mení na nejakej buď kvartálnej alebo mesačnej úrovni podľa toho, ako by tá budova mala mať budúci mesiac spotrebu. Tak vlastne keď tieto dáta si on vie do tohto cez tento web server nastaviť, plus ten web server ponúka kompletný prehľad o aktuálnych nabíjačkách, či žijú, či sú pripojené, ako sú pripojené, o užívateľoch a všetky tieto veci okolo toho. Takisto si vie v tom web serveri manažovať užívateľov, čiže aktuálne tu užívateľia fungujú tak, že každý má nejakú RFID kartu a tou RFID kartou sa autorizuje voči displeju, ktorý na tej nabíjačke je. Ako náhle je povolený, tak sa mu spustí to nabíjanie a následne na tom web serveri vidí kompletný prehľad svojej spotreby za aktuálny mesiac, predchádzajúci mesiac. Takisto máme tam nejaké grupenie po organizáciách, po nejakých grupách, čiže jednoduchým spôsobom vie potom majiteľ budovy a majiteľ tých nabíjačiek refakturovať tú spotrebu, ktorú tieto firmy a títo užívateľia, ktorí tu sú, urobili v rámci daného mesiaca. Ale nejedná sa teda len o tie veľké budovy a o tie počty nabíjačiek v desiatkách kusov, ale napríklad aj obyvatelia klasických rodinných domov, ktorí majú 25 A hlavný istič, tak už len tá jedna nabíjačka vie ísť s maximálnym výkonom 32 A. Aj s tým, že oni si môžu kúpiť nabíjačku, ktorú ako keby staticky utlmia na maximálny výkon 10 A, ale vtedy, aj keď tá domácnosť v noci má ten výkon 20 A, tak oni by stáli na tých 10. Čiže tu sa vlastne pripojí ten elektromer aj v rámci tej domácnosti toho rodinného domu a tá nabíjačka dokáže nabíjať aj v tom rodinnom dome maximálnym výkonom. Dokonca si môže ten užívateľ presne dať takúto dvojnabíjačku s tým, že jednu z tých zásuviek si
v tom webovom interfejsi zvolí ako domácu, vtedy tam vlastne on nabíja nejakým spôsobom free charging, pichne sa a ide. A druhú stranu tej nabíjačky môže dať ako verejnú a môže ako keby nejak zarábať alebo ponúkať tú jednu časť verejne aj užívateľom, ktorí prídu úplne z inakadiaľ. Cena tej nabíjačky začína od 2000 eur v koncovej cene, tam sa vlastne ideme hore, plus je potrebné vlastne kúpiť tú nejakú centrálnu riadiacu jednotku a ten elektromer, ale to sú veci, ktoré sú ako keby iba optional, bo nie každý, keď potrebuje hneď ten elektromer, ako náhle má niekto voľné kapacity dosť a teraz chce iba jednu alebo dve nabíjačky, tak si to môže dať bez toho elektromeru a ten elektromer následne si dokupuje až v čase, kedy potrebuje už tie nabíjačky reálne riadiť. Lebo tie nabíjačky sa vlastne vedia riadiť aj bez elektromeru, len s tým, že oni vedia, koľko sami o sebe spotrebujú a užívateľ si vie cez ten web interfejs nastaviť, keď táto sada, tieto dve nabíjačky, že môžu maximálne ťahať 50 kW, 40, 20. Čiže on si vie ich utlmiť aj v nejakej sade, vtedy nepotrebujeme ten elektromer, ktorý meria dynamicky tú budovu, ale ako náhle vlastne nechce nastaviť len tú statickú maximálnu hodnotu, ale chce ju dynamicky meniť, tak vtedy vlastne nám je potreba tých ďalších elektromerov. Takže môžeme pripojiť ten nabíjací kábel, buď začneme od nabíjacej stanice alebo aj od elektroauta. Môžeme, keď stojíme tu, tak vlastne pripojiť si priamo kábel do nabíjacej stanice. Druhý koniec pripojíme do vozidla. Uvidíme vlastne na týchto LED pásoch, tento ľavý začne behať. To nám signalizuje to, že je auto pripojené. Na displeji to a takisto aj vidíme. Priložením karty sa nám načíta zásuvka, ktorá je voľná, čiže máme možnosť spustiť nabíjanie, prípadne v menu si prejsť nejaké informácie o užívateľovi alebo organizácii ohľadom spotreby. Opýta sa nám, či spustiť nabíjanie, potvrdíme áno. Aktuálne sa systém a nabíjacia stanica dostala do stavu príprava pre nabíjanie. V aktuálnom stave si stanica zisťuje, či je auto jednofázové alebo trojfázové. Pre prípad, ak by bolo jednofázové, tak je možnosť, a táto stanica vlastne vie prehadzovať výkon tohto vozidla aj medzi jednotlivými fázami podľa jednotlivého zaťaženia. Maximum je teda 22. Maximum je 22, čo je na troch fázach po 32 A. Väčšina aut ale disponuje iba jednofázovým interným nabíjačom, čiže vtedy to ide do nejakého toho výkonu okolo 7 kW, ale práve pri týchto autách dokážeme tento výkon hodiť na tú fázu, na ktorej je tá spotreba najmenšia. Hej. Veľká výhoda je, že keď tu nabíjam, tak mám vlastne rezervované miesto na parkovanie. Je to vynikajúce, áno. Netreba ho hľadať, takže samé výhody. Tak. Dobre, nabíjať môžeme ďalej nabíjať. Poďme sa mi ešte dole pozrieť na tú miestnosť, kde vlastne tá energia skade prúdi. Poďme. Na to. No fajn, takže dostali sme sa sem, keby ste nám mohli povedať, čo tu vlastne vidíme. Takže je to nejaký klasický elektrický rozvádzač, ako vidíme v horných dvoch radách, čiže tieto sú inštalované klasické ističe a prúdové chrániče, keďže normál o nabíjaní elektroauta hovorí, že každá jedna zásuvka musí byť samostatne istená a musí byť samostatne za samostatným prúdovým chráničom, tak tieto sú aktuálne inštalované tu. Tak ako som spomínal, je to iba vlastne vtedy, ak ku každej nabíjačke ťaháme samostatný kábel. Čiže vidíme, že tieto horné káble sú tie, ktoré idú ku každému tomu nabíjacemu miestu. Je to nejaký kábel aktuálne tu dimenzovaný na 5x10, on by stačil aj 5x6, ale tu je daný takýto. S tým, že ak by tie nabíjacie miesta neboli ťahané takto každé samostatným káblom, ale boli by ťahané jedným, tak tento prúdový chránič aj s tým ističom by bol umiestnený v každej tej nabíjačke samostatne, aby bolo zabezpečené istenie toho vývodu samostatne každého. Ďalej pod týmito ističmi vidíme tú centrálnu jednotku, ktorú som spomínal. Je to centrálna jednotka od spoločnosti TECO, čiže český priemyselný výrobca hardvéru, na ktorom sme postavili tento systém. Z tejto centrálnej jednotky už vidíme iba nejakú prepäťovku kvôli zbernici a za touto prepäťovkou sú už tie moduly, ktoré máme umiestnené v tých nabíjačkách a takisto aj tie elektromery, ktoré merajú výkon tej budovy. Táto budova má dva samostatné prívody kvôli nejakej kapacite dimenzii tých káblov. Jeden prívod vidíme priamo pred sebou, čiže je to nejaký hlavný rozvádzač pre tento prívod budovy. Vidíme vzadu sú nejaké medené pasoviny, ktoré následne rozvádzajú tento výkon cez ďalšie rozvádače do zbytku budovy. A priamo na týchto pasovinách máme umiestnené meracie prúdové transformátory, ktoré menia ten výkon, ktorý prechádza tou medenou pasovinou z maximálneho prúdu 1600 A na 1 A. Okrem klasickej spotreby tieto transformátory merajú aj rôzne jalové výkony a nejaké ďalšie veci, čiže dá to budove nie len to, že má nabíjačky, ale týmto systémom získa budova veľmi detailný prehľad o svojej spotrebe aj o všetkých zložkách spotreby,
ktoré tu sú. Momentálne pracujeme na viacerých vyhotoveniach. Sú to nejaké vyhotovenia so zabudovaním do záhradných svietidiel, nejaké stĺpiky, ktoré budú montovateľné na strop v podzemných garážiach a rôzne takéto nejaké systémy. Čiže to vyhotovenie je úplne voľné. Našim cieľom je aj ho nejak otvárať a tieto ako keby vyhotovenia a schémy k týmto vyhotoveniam dávať nejak verejne a publikovať voľne, nech si ich ľudia kľudne upravujú. Spoločnosť NG Services sa venuje tomuto segmentu už niekoľko rokov. A našou úlohou a v podstate našim cieľom je robiť integráciu týchto systémov do väčšinou existujúcich budov, ale samozrejme aj nových projektov. A za tieto 2 roky sa častokrát stretávame práve s problematikou kapacity a jej dostatočnosti pre danú infraštruktúru. A v tejto súvislosti samozrejme vzniká množstvo stále nezodpovedaných otázok. No a s narastajúcim samozrejme počtom elektromobilov táto požiadavka rastie a samozrejme rastie aj požiadavka na dostatočnú kapacitu. Práve v tomto projekte sme využili technológiu H-Volt, ktorá navyše ponúka nielen samotné nabíjačky, ale samozrejme aj možnosť ich riadenia v závislosti na dostupnej kapacite, a to v reálnom čase, čo je dosť významné oproti možno iným produktom. A tým pádom v podstate odbremeniť vlastníka tej budovy od zvyšovania nákladov jednak na zvyšovanie rezervovanej kapacity, alebo v prípade, že tá kapacita naozaj nie je dostačujúca a je treba investovať značné prostriedky do tej infraštruktúry a prípadné vybudovanie novej trafostanice, tak to samozrejme významne prispieje v tomto smere. Ďakujem pekne, pán Zoštiak. Bolo to veľmi príjemné, verím, že prispieje toto k rozvoju elektromobility a prajem vám všetko najlepšie. Takisto ja verím. Ďakujem, dovidenia. Verím, že sa vám páčilo toto video, pokiaľ si myslíte, že si dáte odber na náš kanál, to bude určite dobrá myšlienka, pretože neprídete o nič z nášho kanálu a my robíme naozaj zaujímavé videá. Majte sa pekne a dovidenia. Dovidenia.